Dobrý deň, moje meno je Martin Pivrel, vítam vás na mojom videu. Dnes som si pre vás pripravil test Čonkový beh 4x10 metrov. Tento test som si vybral preto, lebo v mojom športe, futbale, prevažujú krátke bežecké úseky v maximálnom nasadení. Na tento test budeme potrebovať meracie pásmo a dva kužele, ktoré sú vlastne od seba vzdialené 10 metrov. Testovaná osoba bude mať dva pokusy, medzi ktorými bude 5 minútová pauza. Takže ukážeme si názornú ukážku. Testovaná osoba vybieha spoza čiary, napravo od kužela. Startuje sa z polovysokého štartu na prípravke sa hop. Bežíme diagonálne, odbíjame kužel z ľavej strany. Naspäť sa vraciame do osmičky, odbíjame znova kužel z pravej strany. Posledná fáza je vlastne neobjeháme, ale dotýkame sa kužela a test končí prebehnutím cez čiaru a dotýkame sa kužela. Takže pripravíme si testovaného na základnú čiaru. Budeme merať mobilom, keďže nemáme stopky. Meraný čas sa bude zapisovať na nezadené miesta a bude sa vlastne merať lepší čas. Pripraviť sa, hop! Prvý pokus, meraný čas 10,5.